Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Sú tu letné teplé dni a tak si poviete, že by to možno chcelo auto bez strechy, ale ja vám garantujem, že ako náhle sa zoznámite so Smartom Crossblade, už sa nikdy nebudete na túto kategóriu aut pozerať tak, ako predtým. Tak a vychádzame na cestu v tomto krásnom jedinečnom aute Smart Crossblade, ktorých počet kusov je na Slovensku až jeden, a to je práve tento. Nemáme pred sebou čelné okno, nemáme pred sebou stĺpy kiačkové, nemáme dvere, nemáme strechu. Čo ešte nemáme? Nič to, žiadne okno, žiadne čelné okno, žiadna strecha, nič. Dvere. Čiže ak by sa teraz spustilo z tohto mraku pršanie, tak sme akože v čudu, hej? No, tak smokneme. Smokneme pekne. Ale je to, ja si pripadám teraz, ako keby sme zobrali autičko z autodromu. A tak akože mimo, to bol môj taký detský sen, že jak sa s tým dá jazdiť všade, tak presne sa mi teraz splnil, lebo toto je presne ono, akože maximálna výška je potiaľto, mne poprsa a to je všetko. Je to neuveriteľné, tuto strčím ruku a dotýkam sa, tie dvere, čo sú tu, no to ani nie sú dvere. No momentálne ideme 50 km za hodinu, teda legálny limit na Slovensku, ale ja si myslím, že to úplne stačí na toto auto. Akože radosť najväčšia a fakt, alebo ešte iné ma napadlo, že ak v motorovom člne keby sme išli, že vlastne nič okolo teba, to malé pidi sklo, a to ani sklo, to je nejaký, čo to je, nejaké plexi štít. Oficiálne to volá veterný štít, ale veterný. Sám cíti, že to moc nefunguje. Je to štít. Je to štít. Vybavené. A úplne inak vnímam teraz, jak možno na motorke alebo na skutri keby som išiel, že vnímam tú premávku okolo seba. Je to úplne, že ja som si myslel, že po Ariel Atom ma už nič neprekvapí, ale toto je, že a v zásade aj toto auto vyzerá tak, ako keby bolo spoločné dieťa Smartu a Ariel Atomu. A ešte, že máme dneska takéto krásne počasie, lebo slnko svieti, troška fúka, ale tá teplota je ideálna, nám nepečie na šišky. No a keď vás zaujíma, že ako vlastne takéto auto vzniklo, tak čo stalo na začiatku? Bol to Smart Cabrio, predpokladám? Smart Porto Cabrio. Áno. A toto auto mi vždy prišlo, ako keby takéto Smart Cabrio narazilo do nejakého nízkeho mostu. Že vlastne zrazu, jak kamiony niekedy, keď neodhadnú výšku, narazí a zoberie mu celú hornú časť. Tak to je presne toto auto, čo sa mu stalo. Oficiálne Smart alebo Mercedes tvrdí, že bolo vyrobených 2000 kusov, ale hovoril si mi takú ideu, že to nie je celkom tak, že tých 2000 kusov môže byť aj trošku prehnané. Áno, bola to taká marketingová stratégia, ktorú na začiatku odprezentovali a potom sa následne ukázalo, že podľa všetkého ich toľko nebolo. A máme to v rámci Crossblade Community aj potvrdené priamo z Daimleru, že až toľko ich nebolo a že teda tie čísla, ktoré sú na tých jednotlivých plaketách tým autám, sú viac menej náhodné. Je niekde medzi číslo 1 až 2000, lebo tých plaket bolo 2000 vyrobených, ale to je tak všetko. No a Smart Crossblade mala jedného slávneho majiteľa, bol to spevák Robbie Williams, ktorý má auto číslo 008, ty máš 155. Áno. A aj tento človek vlastne prispel k tomu, že toto auto sa dostalo do povedomia takej laickej verejnosti. A čo je zaujímavé, on na ňom najazdil len 133 mil a následne dal auto do aukcie. A vďaka tomuto sa vyzbieralo veľa peňazí pre charitu, pretože to auto išlo na charitu alebo ten výťažok. A potom sa vlastne Robbie Williams aj stal tvárou Smartu v neskorších kampaniach. Áno. No a toto auto vzniklo v roku, alebo začalo sa vyrábať v roku 2002 do roku 2003.
A mňa len napadá taká otázka, že ako divoká musela byť tá žúrka vo vývojovom centre Mercedesu, keď s týmto prišli. Lebo ja si neviem predstaviť, že raz došiel nejaký Franza a hovorí, že počúvaj ma, održme z toho strechu. Že čo s tým? Urobme to, predajme to. A naozaj tá cieľová skupina tohto auta, tak to boli veľmi bohatí ľudia, ktorí si to kupovali ako 50. auto v rade. A dokonca som videl jednu story jedného takéhoto crossbladu, ktorý väčšinu svojho života strávil na lodi, na luxusnej jachte. A vždy, keď majiteľa niekam prišli, tak ho len vyložili v prístave a vozili sa okolo. Dokonca aj tie promofotky, ktoré má Mercedes, sú o tom, že toto auto je nafotené hlavne v takom prístave a taký pánko je za volantom. No ale my máme ďaleko od prístavu, pretože sa vozíme po Bratislave momentálne. Fúka vietor, tak uvidím ten zvuk, ako nás budete počuť. V zásade Crossblade je prvá generácia Smartu, ale je to po faceliftová alebo pred faceliftová verzia. Crossblade priniesol to, čo mu následne Fortučko spravilo, alebo teda hovorilo facelift. Čiže nové svetlá. Nové svetlá. Zmera nejakej zadné, techniky. Novšia technika. Keď sa tu tak vozíme, tak samozrejme na čo musí myslieť je, že tá bezpečnosť tu je aká je, ale stále je tu ten bezpečnostný rám, ktorý sa volá u Mercedesu. Tridion. Tridion, presne. Stále tu máme ESPčko. Áno. Stále tu máme nejaké airbagy, narátal som dva. Alebo? Áno, presne dva. Dva. Čiže nemusíme sa báť, že je to naozaj také len autičko z Luna Parku. Ono to aj má viacero vychytávok. No a toto auto je stále nádherné aj po tých rokoch. Aj tebe sa stále ľudia pýtajú, že aké staré to auto vlastne je. A či som si ho sám vyrobil. Áno, či si ho sám vyrobil a či je to elektromobil. Takže fotografie tohto auta nájdete od nášho fotografa Tomáša aj na Instagrame Volant TV, tak si to určite pozrite, lebo mi sa to auto strašne páči. A čo je zaujímavé, Smart dáva aj originál v príručke upozornenie, že k tomuto auto musíte nosiť okuliare. A nemusíš nosiť prilbu. Áno, ale odporúča aj prilbu. Je to tam myslím, že aj napísané, že ak teda máš aj prilbu, môžeš dávať. Ja som si ju aj zobral, aj na tých fotkách v náhľade videa vidíte, že som tam s prilbou. Ale keď ideme takto, tak myslím, že pri tých malých rýchlostiach, ako sa motáme teraz 50, tá prilba ani nie je potrebná. Jedine, že by nejaké kamienky začali frkať, vtedy si myslím, že už by sme dostali trošku na frak. Ja mám také pravidlo, že v meste tú prilbu, keď sa vozím, reálne chodíš priemerkou 40 a manej, tak tú prilbu nenosím. Šiltovka je úplne OK, alebo niekedy, keď je takéto fajn počasie, aj len okuliare. Áno. A ako náhle vychádzam z mesta, respektíve idem niekde svižnejšie trošku, tak samozrejme prilba je a mám skúsenosti také, že odletel kamienok a trafil mi výzor prilby. Aha. Takže ani čmeliak, ani kamienok nie je úplne zábava. To áno. Čiže keď toto auto nemá čelné sklo, tak čelné sklo sú vaše okuliare a vaša tvár, čo je veľmi nepríjemné. A miesto dverí tu máme vlastne len takýto záchranný pás, alebo jak to nazvať, je to presne ako na horskej dráhe. Že idete a tam zacvaknete len toto z boku. V angličtine sa to nazýva safety bar a je to presne o tom. Je to taký bezpečnostný pás, alebo aká je alternatíva po slovensky? Nenašiel som alternatívu. Laici tomu hovoria Lambo dvere, ale nie sú to ani dvere a nie je to ani Lambo. Ani jedno, no. A sú to proste... Je to bezpečnostná závora. Áno, ale sa tak krásne otvára túto zo spodu hore. Je to veľmi pekné. A čo je veľký nezvyk v tomto aute, keď idete, tak vlastne nemáš spätné zrkadlo v strede auta. Máš iba po krajoch a v strede nič nemáš. A výhľad to kompenzuje. Áno, výhľad. A musím povedať, že ideme už neviem koľko kilometrov a ja som si stále nezvykol na to, že v akom aute ideme, lebo je to neviem ani, jak to opísať, ale je to naozaj, že vysoko návykové. No a pod kapotom máme čo vlastne? Je tu takzvaný SB1, čiže Smart Brabus, jeden z tých prvých modelov ich spolupráce. Čiže motor priamo vyvinutý Mercedesom, upravený Brabusom. O celkovom objeme 599 cm3. Čiže ešte ten kvázi predfaceliftový. Áno. A výkon? Takže po facelifte bol 700. A výkon v dnešnej dobe možno smiešný, ale na toto auto úplne postačujúci aj dnes 71 koní.
Akože na tú hmotnosť, však sa bavíme o hmotnosti. Rádovo 750 kg. Dobre, my dvaja vypapáni tu, ale stále to auto nejde, že by to bola nejaká brzda premávky. My ideme schválne teraz tých 50-60. V tomto počasí ideálne, naozaj super. Rozpumpujem to na 50. A za nami už nedočkavý Renault Megane. Ale akože dosť mi to nevadí, je to také príjemné. Čo môžeme spraviť, je nasadíme prilby a môžeme ísť kľudne aj na diaľnicu. Tak, teraz vlastne, keď sa usmievame, tak ochutnávame všetkých chrobákov, ktorých po ceste stretneme. Presne tak a veľmi nepríjemné je taká po dlhšej jazde, keď si tak dobre vychladnutý a vyhladnutý a už sa blížiš domov a cítiš, ako všade grillujú a vtedy ti ešte aj sliny tečú. Teraz nám fúka dosť vietor proti. No poď. Púšťame auta. A ináč výborne sa tu opiera ruka na toto. Je to, je, aj tu je ten neopren na vlastne všade potiahnutý. Auto má samozrejme aj rádio, i keď si neviem dosť dobre predstaviť, že v akých podmienkach by si ho akože spúšťal. Presne v tých mestských, pri tej 30-kilometrovej rýchlosti, keď sa proste vozíš s manželkou alebo s frajerkou, je to veľmi fajn a veľmi príjemné. Toto auto má ešte aj jednu takú feature, ktorú by som vôbec nečakal, a to je, že to má kúrenie. Áno, je to vychytávka, ktorá vlastne zostala z pôvodného Fortučka, teda zo Smart Fortu, a slúži práve preto, že je ten vietor a ten vplyv teploty veľký a keď sa k tomu pridá ešte aj dážď, tak človek má aspoň nohy v teple a v suchu. Tak a samozrejme o klimatizácii sa tu baviť nedá, lebo tu nikdy sa nemontovala oficiálne. Nie. Tak. Vôbec klimatizácia tu nie je, ale sú tu niektoré pozostatky zo štandardného auta, keďže tá linka, ktorá to vyrábala, samozrejme fungovala na normálne klasické Smart Fortu. No a si mi takú jednu zaujímavosť, že síce nemáme čelné okno, ale ostalo tu. Ostala tam nádržka na kvapalinu do ostrekovačov. A tá je fyzicky tam? Fyzicky tam je. Dieli na toto auto mi povedz, to ma zaujíma, že asi bude dosť problém čokoľvek po nejakej búračke alebo po nejakých takých poškodeniach zohnať na toto auto. Dieli na toto auto je problém zohnať. Tých originálnych dielov je naozaj veľmi minimum a dosahujú samozrejme ceny absolútne astronomické čiastky. Nie je problém za jeden bežný plastový diel dať rádo stovky až tisíce eur. Áno. A sú niektorí fajnšmekri, ktorí si na to vyrobili kopita a vyrábajú si to nejakými laminovacími procesmi a takýmito vecami, ale samozrejme to už nie je úplne originál a tak s tými dielmi naozaj je problém. Zaujímavosťou je, že kým jazdený Smart Fortu prvej generácie kabriolet človek kúpi, dajme tomu za 1500 eur, tak tieto stoja 10 krát toľko minimálne. Že vlastne, aj keď je to strašne nepraktické auto, tak tie ceny sú úplne ustrelené mimo nejakých bežných možností. Ten podvozok je krátky, tým, že má ten rázvor krátky. Sú tu obuté špeciálne kolesa, ktoré teda patria do, ku crossbladeu. Áno. Ktoré sú nízkoprofilové, takže to sú 35-ky. Úplne, áno. To je jak. No a teraz ideme okolo stavby Bratislavského obchvatu. Zadržíme dyk, lebo tu je nejaký prašný mrak. Vdychol som troška. Všetko, čo vonku vidíš, tak to ty dýcháš, to ty žiješ. Vrátane chrobákov, vrátane všetkých tých kamienkov. S týmto autom sa naučíš vnímať veci typu, na čo sú dobré emisie u starých dieselakov, u AVI napríklad. Naučíš sa, že odlietávajúce kamienky sú naozaj nebezpečné. Áno. A naozaj to všetko vedie k tomu, že sa pijanko vozíš a užívaš si to. Užívaš. Zaujímavé, tá prevodovka, ktorá tu je, je 6-stupňová semi-automatická, ale teraz je v automatickom móde. Áno. To, čo som vytýkal Smartu aj v tom klasickom balení, tak aj tuto, tá prevodovka nie je žiaden rýchlik, celkom trhá, ale dá sa zvyknúť asi na to. V rámci mojho okolia majú ľudia naučené, dá sa
naučiť s ňou jazdiť tak, že netrhá. Á, okej. Okay. Čo asi nie je môj prípad teraz. Je to teda samozrejme klasická manuálna prevodovka s robotizovaným riadením, to tak. Je ten správny výraz. To znamená, že klasická spojka je vymačkávaná aktuátorom. Áno. To zrýchlenie z 0 na 100, keby to niekoho zaujímalo, tak trvá 17 sekúnd. Ale z 0 na 50 ti stačí. Áno, a to je tá pointa. Z 0 na 50 je to celkom svižné, aj teraz ideme v rámci premávky. Za mňa osobne je toto najnezmyselnejšie auto, aké kedy bolo vyrobené, ale začínam ho mať strašne rád. Naozaj, už mám ten feeling, že ideme takto. A tá správna otázka na záver je, že či si radšej nekúpiť maxi skúter miesto tohto auta, lebo odkladacích priestorov má ten skúter úplne rovnako. Takže menil by si to za skúter? Nemenil by som to za skúter. Ten účel je úplne niekde inde. Nie je to daily car, nie je to skúter, na ktorom chodíš každý deň do práce. Áno. Na druhú stranu mám skúsenosť, že sme sa dvaja do tohto zbalili na týždňovú dovolenku. A bola to samozrejme letná dovolenka. Áno. Lyže by som nedal. No. Je to niečo úplne iné ako motorka. Kombinuje to podľa mňa všetky skvelé vlastnosti motorky, ten feeling, vietor vo vlasoch ako koho. Áno, áno, ten cítim, hej. A zároveň všetky tie záležitosti ako bezpečnosť, airbagy, je to stále vozidlo, má to kufor, kde sa normálne dokážeš áno. aspoň ako tak zbaliť. No dali sme tam minimálne môj celý batoh s kamerami, dve prilby. Takže na tú dovolenku podľa mňa ani veľa roadsterov nemá o moc väčšie priestory na odkladanie ako má toto, takže je to fajn. Keď máte takéto auto alebo šoferujete, tak si môžete byť istý jednou jedinou vecou. Absolútne nič podobné na ceste nestretnete. Toto je absolútny úlet v každom smere. A ja som strašne rád, že dnes sme mali tú šancu sa zoznámiť s týmto autom. Ja som veľmi rád, že sme mohli spopularizovať aj teda značku Smart a hlavne teda Crossblade. Ako sme vraveli, je to jediný jeden kus na Slovensku. A pravdepodobne už asi aj ostane, pretože je to tak unikátne auto, tak cenené auto, ktorého cena len stúpa v zácnosť. Že si nemyslím, že niekto bude mať na to také gule ako ty, že si kúpi takéto auto do Bratislavy. A určite sa nejaký blázon nájde. Možno po tomto videu, tak potom mi poďakuješ, že už ho nemáš jediný. No a vám všetkým veľmi pekne ďakujem za to, že ste dopozerali toto video až sem. Všetky informácie o tomto aute, ako aj fotografie z natáčania, a teda aj pikošky o tomto aute nájdete v článku na Volant TV. Link dávam dolu do popisu videa, tak na to kliknite. No a ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant TV, tak prosím kliknite na tlačidlo odoberať. Budem sa veľmi tešiť. No a tebe ďakujem ešte raz veľmi pekne za ukážku tohto nádherného a hlavne jedinečného auta. Bolo mi naozaj, dneska pre mňa malý sviatok.